Ikonická budova IMKA zo začiatku 20. storočia je presne ten typ miesta, ktoré ľudia nevnímajú ako budovu, ale ako spomienku. Starí rodičia na ňu spomínajú ako na legendárnu telocvičňu. Rodičia zas ako na kino, kde videli kultové 80s filmy. Naša generácia ju vníma ako miesto, kde zažili skvelé koncerty a akcie. Táto výnimočná budova je zároveň národnou kultúrnou pamiatkou, no jej stav tomu nezodpovedá. Ešte pred kampaňou sa objavilo silné momentum. Po 100 rokoch sa otvorila časová schránka s listom od Tomáša Garrigua Masaryka, ktorý kedysi podporil vznik budovy. Kým kedysi stáli pri jej zrode, dnes ju politici okázalo ignorujú. Keď sa totiž ukázalo, že strecha je v kritickom stave, občianske združenie, ktoré budovu spravuje, sa rozhodlo pre logický krok. Požiadalo o dotáciu na ministerstve kultúry. A prečo? Ježiš, asi preto, lebo je to vzácne. Odborná komisia odporúčila podporu a napriek tomu dotácia neprišla. A ako to už na Slovensku býva, kde zlyhá systém, nastúpi verejnosť. Cieľom bolo vyzbierať aspoň 20 000 eur na najkritickejšiu časť strechy. Vedeli sme, že bratislavskú kampaň nemôžeme cieliť na masovku, tak sme ju stavali na motivácii. Identifikovali sme 3 typy ľudí, ktorí by klikli a darovali. Kultúrne angažovaní. Prešporáci s nostalgiou a sentimentom. Citliví na spoločenské témy. Keďže sa na Meta Ads nedá cieliť na základe občianskych postojov, museli sme hacknúť algoritmus. Požiadali sme o pomoc spriaznené knihkupectvá, filmové kluby, OZK a kultúrne centrá, aby nám nazdieľali podobne zmýšľajúce publiká a umožnili obísť reštrikcie Meta Ads. Zo skúsenosti vieme, že v takýchto projektoch rozhoduje uveriteľnosť. Preto kampaň síce dostala hero spot, no popri tom sme zámerne robili aj natívne kreatívy, ktoré nevyzerali ako reklama, ale ako príspevky občianskeho združenia. Keď vyšli články v médiách, nasadili sme ich. Aby vyzerali ako natívne zdieľanie, no po prekliku ľudia končili na Startlabe. Aby sme darcov motivovali, mohli získať virtuálnu škrydlu, komentované prehliadky, tričká a limitované rizografiky. Vznikla aj VIP odmena. Za dar v hodnote 1000 eur sa meno alebo odkaz darcu dostali do novej časovej schránky. Otestovali sme 44 kreatív, pričom 7 top kreatív tvorilo jadro výkonu. Keď reach klesal, vylúčovali sme ľudí, ktorí už interagovali, aby algoritmus hľadal nové publikum. 3 mesiace to bola. Mravenčí práce. V závere sme dramatizovali FOMO, odmeny aj šancu byť súčasťou záchrany. Výsledky boli úplný banger. Kampaň vyzbierala viac ako 70 000 eur. Reklama priniesla stovky darcov a priamo z reklamy sme získali takmer polovicu sumy. Priemerný dar bol 34 eur a vyšiel nás na necelých 6 eur. A to najdôležitejšie. Obsah získal tisíce spontánnych reakcií, komentárov a zdieľaní. Najúspešnejšiu nekomerčnú kampaň na Startlabe tak aj vďaka nám ľudia nevnímali ako reklamu, ale ako príležitosť zapísať sa do histórie.